Tak pekný podvečer, ahojte. Dneska, čo som dával video na Roberta Fica, po zverejnení sa rozvírili vášne a nenávisť v komentoch. A dostal som aj súkromné správy, na ktoré som kúkal jak puk. Dobre, tak teraz čo poviem, nech nemám pravdu. Všetci píšete a vravíte, že Fico povedal, že keď splnia podmienky a neviem 10 rokov a 20 rokov a neviem čo ešte. Tak teraz ma dobre počúvajte. Tu nebude rozhodovať žiadny Fico. Tu bude rozhodovať Európska únia. A keď Európska únia bude chcieť, aby tá Ukrajina bola v Európskej únii vtedy a vtedy, tak si to presadia. Povydierajú a postavia k stene každého jedného. A viete prečo? Lebo Európska únia si nemôže dovoliť, aby vojna na Ukrajine prestala a preto Ukrajinu tlačia do Európskej únie. A ešte raz vám hovorím, nebude rozhodovať nikto. Tu keď sa von der Leyenová rozhodne a tí najsilnejší, tak tu každý ten premiér, ktorý nebude stať pevne na nohách, bude musieť, viete čo? Pritakávať. Ale nech nemám pravdu. Pekný večer.